Pán Blcháč, vy máte za sebou náročné osobné zdravotné obdobie. Ako sa cítite aktuálne? Aktuálne sa cítim dobre, až veľmi dobre by som povedal, lebo mám potešiteľné správy. Aj dnes som bol na jednom rengenom vyšetrení, ale ešte musím dorobiť jeden cyklus nemocničného pobytu a potom tu, už by to potom mohlo, mohlo byť dobre. Je to diagnóza, ktorá je liečiteľná a vyliečiteľná, ako sa vyjadrili moji lekári Martine, ktorým som veľmi ďačný. Vy ste sa stali takým národným hrdinom alebo parlamentným hrdinom 30. oktobra, keď ste sa zúčastnili hlasovania po tom, čo ste vlastne skončili PNK. Čo to pre vás obnášalo, že ste museli prísť do parlamentu? Tak bola to taká viac menej Náhoda, ale dobrá náhoda, pretože pôvodný pobyt v nemocnici mal byť až do 31. podľa odhadu, ale tým, že som absolvoval všetky procedúry, takže 29. mi dali záverečnú správu prepušťaciu a uvoľnený ma mohol som ísť domov, tak bol som, teda tým dňom som skončil aj na našťastie, pretože... a od 30. som bol práce schopný pretože som videl, aká je situácia v parlamente, v ten útorok sa tu vlastne zablokovalo, tak som napriek tomu, že samozrejme lekári neboli nadšení, som sa rozhodol, že prídem pomôcť našim priateľom, kolegom, aby sme posunuli predovšetkým tie vládne, vládne návrhy zákonov, aby sme poschválili, čo bolo treba to vtedajšie hlasovanie, si pamätám, toho 30. trvalo 1,5 hodiny, pretože sa muselo za dva dny hlasovať vlastne. Takže ja som to bral ako službor, službu, respektíve tak, ako ma vychovali z odpovednosti, tak som tak aj konal. Napriek tomu, že samozrejme musel som sa chrániť a bol som ešte po tom dvojtýždňovom pobyte v nemocnici trošku taký indisponovaný, čo sa týka uh, pohybu, ale uh, cítil som sa už dobre a preto som mohol vykonať to, čo som vykonal a som rád, že aj kolegovia to ocenili a, a že som mohol pomôcť našej ja, koalícii. Keď vy ste už teda boli zodpovední, necítili ste trošku, ne, neprišlo vám to lúto, že ste kompenzovali troch poslancov z koalície, ktorí sa k tomu postavili inač? Tak áno, musím povedať, že bez, o mňa tu bolo 78 koaličných poslancov. Žiaľ, traja sa rozhodli na základe svojho nejakého presvedčenia nejak inak, že nebudú hlasovať s výnimkou jedného zákona, o ktorom hlasovali toho 30. na školského, nejakého školského zákona. Ja som bol ale skôr prekvapený aj z opozície, pretože sa už druhýkrát stalo, že urobila obstrukciu napriek tomu. Prvýkrát sa to stalo vtedy, keď odišli dvaja poslanci do Europarlamentu a bolo potrebné zvoliť nových, respektíve otvoriť schôdzu. A tam bola prvá, prvý pokus, ktorý bol nekorektný podľa mňa, pretože to priniesol život. No a tento druhý pokus nekorektný bol v, voči mojej osobe, pretože mohli teda minimálne, keď by odliadli od tých troch, tak mohli uznať, že teda tým, že som hospitalizovaný s nejakou diagnózou, že by sa veď koľky z nich sú blízko zdravotníctvu a vyjadrujú sa na túto tému, tak mohli by mať trošku empatie, tak, ale nakoniec sme to vyriešili tak, ako sme to vyriešili. Ako celkovo vnímate tú atmosféru, ktorá je v koalícii? E, nie sú to len teda poslanci z SNS, sú aj poslanci z hlasu, ktorí, e, ako by som povedala, hlasujú nie tak e, konzistentne. E, ako to vnímate vy? Tak uh, určite majú uh, kolegovia niektorí uh, dôvody v niektorých hlasovaniach, hlasovať možno, že inak ako my ostatní. Nakoniec sa to ukázalo aj včera pri uznesení. Ale čo je podstatné, že aj napriek tomu, že hlasujú, hlasujú nie ako väčšina z nás, tak sa tie veci, o ktorých sa hlasovalo, o ktorých oni nehlasovali, nakoniec prijali, takže výsledok bol tak či tak aj bez ich hlasov dosiahnutý. Ja si nedovolím hodnotiť ich postoje. Ja s tým osobne problém nemám, aby som podporil to, na čom sa koalícia dohodne. Netvrdím, že v niektorých prípadoch nejaké Nejaké, nejaká výhrada svedomia, aké to tak nazveme, sa môže objaviť, pokiaľ by sa jednalo o, o, o nejaké veci, ktoré by sa týkali mňa osobne alebo mojich blízkych tak to nevylučujem, ale viac menej sa to nedeje. Viac menej sa dejú veci, ktoré, o ktorých hlasujeme, ktoré nie sú takéhoto charakteru a preto nemám problém, aby, sme, aby som, vzhľadom k tomu, že som bol zvolený za politickú stranu hlas sociálna demokracia, sme súčasťou koalície, chceme, aby tá koalícia fungovala, aby zlepšovala život ľuďom na Slovensku aj v tejto ťažkej dobe konsolidačnej, keď vieme, že ja ako predseda výboru pre financie a rozpočet mám blízko k tým informáciám o verejných financiách, ktoré všeobecne vieme, že sú také, aké sú a treba robiť kroky, čo už dnes uh, som zo okolností počul taký uh, výsek z vyjadrenia jedného člena uh, Rady pre rozpočtovú zodpovednosť, ktorý vlastne uznáva, že tá konsolidácia je potrebná a aj Rada pre rozpočtov zodpovednosť myslím si, že má čoraz menej výhrad voči aj spôsobu konsolidácie, pretože sme len na polceste. Aj komentátorovi uznávajú, že konsolidácia bola potrebná. Na druhej strane komentátori politicky a opozícia sa ulietavajú na tom, ako keby striehli na to, ak bude hlasovanie, kto hlasoval za, kto nehlasoval, kto hlasoval uh -huh. proti. Napríklad ale pri Richardovi Glukovi hlasovalo za jeho zvolenie na čelo branobezpečnostného brano bezpečnostného výboru 6 opozičných poslancov. Teraz potom mainstreamové médiá pátrajú, ktorých to je 6. Uh -huh. Takže je to také, by som povedal, hopavné botro. Áno, a okrem toho napríklad... Včera, to je 7. novembra, sa hlasovalo o našom návrhu, kde sme navrhovali, aby sa posunula úč účinnosť vyhlášky alebo zákona o tzv. mechanicko-biologickej úprave odpadov pred uložením z 1.1.2025 na 1.1.2027 čo sme navrhovali, aj tento návrh získal viac ako 79 poslancov, hlasov poslancov. A nakoniec, keďže aj to podľahlo kritike v pléne toto hlasovanie, tak som rád, že napríklad v tomto prípade konkrétnom sa sa uh, priznali, respektíve to bolo verejné hlasovanie, takže potvrdili zástupcovia napríklad kresťansko-demokratického hnutia, že ten návrh je dobrý, pretože majú veľa starostov, primátorov a vedia, čo by znamenalo, aké, aký dopad ďalších výdavkov miest, obcí, ale hlavne aj obyvateľov by znamenalo, keby sa táto... Uh, keby sa táto povinnosť musela uplatniť už od 1.1.25. Môže sa uplatniť tí, ktorí sú pripravení, ale nemusí sa, môže sa až do, konca, do začiatku roku 2027. A to je ten, ten princíp, že prečo by nie, tak pokiaľ niekto hlasuje podľa vlastného vedomia a svedomia, no, tak môže hlasovať aj tak, ako hlasoval aj v tajnom hlasovaní. Len nikto nevie, kto to bol, pretože... Uh, Mne sa páčil včera kolega Mikloško, keď odpovedal na otázku novinára, novinára, že či on hlasoval, keď mu povedal, čo ja vás do toho. <laughs> Vy pôsobíte aj samozpráve, ste primátor Liptovského Mikuláša, samozpráva sa stala obeťou minulej vlády Hegero Matoviča Odora, prišlo dosť veľa peňazí, tá kompenzácia teraz prišla vo forme 300 miliónov, čo ale bolo oveľa menej, pretože tam sa jednalo o 800 miliónov až o miliardu. Vám konkrétne sa Liptovskom Mikuláši podarilo získať 50 miliónov z tohto balíka, ale aké sú nálady v samozpráve aktuálne? Tak my sa teraz zaoberáme prípravou rozpočtu na rok 2025 a 2026-2027, čo je veľmi náročná úloha vzhľadom k tomu, že musíme tam zakomponovať všetky dopady konsolidačného balíčka a aj teda znižené príjmy napríklad podielových daní vzhľadom k tomu, že škôlky prechádzajú pod riadenie štátu cez normatívy tam sú ešte nie celkom známe všetky čísla. Potom musíme zakomponovať 23-percentnú DPH. Žiaľ, musíme tam zakomponovať. Zatiaľ sa nám to nepodarilo, respektíve s Družením mesta obci Slovenska a Unii za Slovenska, vyrokovať prefinancovanie tej jednorazovej odmeny 800 eur v čistom, to je 1150 asi v hrubom na jedného zamestna, zamestnanca. A to nie len Mestského úradu, ale celej, celej štruktúry mesta. To je strašne veľa peňazí. Takže máme čo robiť, aby sme, aby sme z toho nejako vyklúčkovali. Pokiaľ chceme ešte vyzvať vládu, aby tým, že prijala teraz 6. stredu, 6. novembra jedno nariadenie, ktoré stanovuje výšku poplatkov za uloženie odpadov bez toho triedenia, o ktorom sme už hovorili, a pomerne radikálne ho zvyšili, sa zvyšujú tieto poplatky aby sa to ešte prehodnotilo, pretože pokiaľ sa to neprehodnotí, tak budeme musieť ešte navyše na zvýšiť poplatok za komunálny odpad, ktorý už aj dnes je dosť vysoký v miestach a obciach pre ľudí, čo by sme privítali, keby sa uh, tie poplatky, keby zostali na terajšej úrovni aspoň tie dva roky. No a uh, našťastie uh, uh, my, to, my dokážeme tie procesy riadiť v meste pomerne zodpovedne a obraciame ale každé euro. My aj veci, ktoré sú v rozpočte, ktoré za normálne okolnosti by jednotliví odbory alebo oddelenia na meste mohli proste používať, pretože sú v rozpočte bez nejakej kontroly, bez, bez nejakého, bez nejakého brzdy by som povedal, lebo kontrola musí byť, tak my už dnes každý výdavok nad tisíc eur posudzujeme na týždennej báze na porade vedenia a to nie je jednoduché pri rozpočte 60 miliónov eur, viete, to sú dosť veľké čísla. Takže no, zodpovedne konáme, chceme a vlastne mesta obce už vlastne dva roky sú súčasťou konsolidácie, pretože tým, že nám zobrali cez tie bonusy, daňové bonusy, tie podielové dane Matovičovci v úvodzovkách, tak my sa už podielame vlastne dva roky na tom, aby sme tým, že máme nižšie príjmy a teda aj nižšie výdavky na konsolidácii verejných financí, len sa o tom málo hovorí. Ešte v tomto roku našťastie sme získali tých 300 miliónov, ktoré ste hovorili, to je 200, 50 zhruba to bolo cez tie dane z príjmu právnických osôb a 50 miliónov uh, sa rozhodla vláda ešte dofinancovať teraz. Takže sme, um, ešte nie sme celkom 50-50, ale vieme to utomiť. Tak, uh, takže uvidíme, čo bude na budúci rok, ako sa schváli rozpočet, lebo chceme robiť aj rozvoj, tak ako sme to doteraz robili. Máme rozpracovaných asi 60 projektov ktoré sledujeme, kde čakáme na výzvy. Máme vlastne už akoby k dispozícii pomerne veľa peňazí z toho dvojmiliardového balíčka, ktorý program Slovensko, pán minister Raši a Miri vlastne dalo do regionov prostredníctvom území mestského rozvoja alebo integrovaných území stratégií takže my sa na to pripravujeme a čakáme na výzvy, aby sme mohli veľmi rýchlo konať. Sme pripravení, ale samozrejme musíme či už z úverových zdrojov alebo hlavne z úverových zdrojov hľadať peniaze na dofinancovanie tohoto celého, pretože tých 8 je pomerne veľa a ešte tie 3 tak DPH, tak myslím si, že ale to zvládneme. Lebo sú mesta a obce, ktoré musia, kde nemajú na výplaty, tí primátory, starostovia sú na penkách, lebo musia sa vypínať plavárne, pretože je tam veľmi drahé vykurovanie. Aj keď sa hovorí teda o tom, že budú nejaké dotácie na teplo, nevie sa ešte v akom rozsahu, ako, ako to vnímate vy. Musíte vyrobiť v Mikulaši nejaké obmedzenia takéto? Sledujeme to, aj u nás v regióne, alebo v okrese Liptovský Mikuláš sa takéto veci vyskytujú, možno nie v takej e, veľkej miere, ako je to možno v niektorých iných regiónoch, ktoré sú na tom ešte horšie, ale, ale vypínajú, respektíve obmedzujú osvetlenie e, e, starostovia, tak ako hovoríte, sú buď na polovičný úvezok, alebo sa snažia hľadať, šetriť každú, každé euro. My v Liptovskom Mikuláš zatiaľ sme nepristúpili k obmedzeniu prevádzky zimného štadióna, ktorá nie je lacná. A zatiaľ držíme aj plaváreň, pretože zatiaľ na to ešte máme, ale pokiaľ to bude nevyhnutné, tak určite sú to veci, ktoré budeme musieť buď preniesť na plecia tých, ktorí používajú tieto zariadenia a dneska platia nejaké symbolické, nazvime to vstupné, alebo vôbec nie, pokiaľ sa jedná o podporu napríklad klubov. My dávame dotácie na podporu športových klubov, podporu kultúrnych podujatí a toto všetko môže byť do budúcnosti ohrozené. Aká je situácia s nemocnicou? Nemocnica v Liptovskom Mikuláši bola spádová pre oblasť tatier, aj čo sa týka úrazovej chirurgie. Aká je aktuálne situácia? Alebo je to izme pred zimnou sezónou? tak naša nemocnica je, uh, už prešla svojou uh, nejakou uh, radikálnou, uh, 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 ako by som to nazval, redukciou oddelení. Dnešné oddelenia, ktoré sú v nemocnici sú už tie, ktoré sú naozaj nevyhnutne potrebné pre uh, región a pre turizmus, nikto si nevie predstaviť, že tak ako to navrhovali pôvodne uh, aj niektorí kolegovia. Z, čo sa deje dneska v parlamente, boli vtedy na ministerstve zdravotníctva, keď prijali tú optimalizáciu siete nemocnic, čo bol čistý nezmysel, lebo zlikvidovať tieto, nazvejme to, vidiecké nemocnice je veľmi jednoduché, keď to vidia z Bratislavy, ale dopad to má neskutočný. My dúfame teda, že tak ako bola nezmyselne Liptovská nemocnica, doktora Ivana Stodolu nezmyselne zaradená bez nejakej príčiny, bez nejakej analýzy, napriek našemu odporu do kategórie 1, to je komunitná nemocnica, tak že bude čoskoro preradená do, minimálne do tej regionálnej nemocnice, pretože ani poprad, ani rúžomberok našich pacientov nezachrání. Aj keď... O kedy rozhodujú minúty. Aj ide o vzdialenosť, ale ide aj o kapacity, pretože oni sú tiež uh, už naplnení a nikto si nevie predstaviť, že ten počet pacientov, ktoré, ktoré, ktoré ošetruje, a ja mám tiež s tým teraz skúsenosti a ja viem... V Martíne aj v Mikuláši. Aj v Martíne sú aj v Mikuláši, aj sú, aj Mikuláši tie nemocnice sú na, na prasknutie, navyše vidíme ešte tie pohyby, ktoré sú teraz. Takže ja dúfam, že sa čoskoro, uh, čoskoro že, uh, rozhodne o tom, že nemocnica v Litovskom Mikuláši bude... V druhej kategórii vidím, že to sú, to sú nemocnice v Žilinskom kraji, ktoré sú z nejakých istých dôvodov, ktoré majú historické korene v roku 2009 ešte, kedy bol prvý pokus o tzv. privatizáciu. Potom sa možno vykonali ďalší, ale, ale zostali v zriadovateľskej pôsobnosti a ešte zostáva, zostanú pravdepodobne ako posledné nemocnice z riadovateľskej pôsobnosti Vucky, Žilinskej Vucky, tak myslím si, že taký ten manažment starostlivosti o personál sa deje celkom dobre. Naposledy mám informáciu, že bola skupina študentov, šiestakov, ktorý, alebo, št, alebo piatakov, teraz nie som si istý, ktorí, mali, ktorí sa zoznámili s prostredím. No ale keď sa potom spýtali, že v ktorej kategórii je nemocnica zaradená, zistili, že v jednotke tak nemali až takú motiváciu sa uchádzať do budúcnosti o toto miesto. Keď bude dvojka, tak určite prídu, lebo Lipto, Liptovie, Liptovský Mikuláš a Liptovie, okrem toho, že by našli primeranú pracovnú pozíciu, výhodný aj na žitie, pretože vyžitie mimo pracovné, voľnočasové je naozaj mimoriadne bohaté a ten, ktorý tam žije, tak si môže vybrať z mnohých aktivít. Čiže keď niekto pôjde do Demenovskej doliny lyžovať cez zimné prázdniny, cez Vianoce, môže sa spolahnúť, že bude fungovať úrazová chirurgia a urgentný príjem Mikuláši, alebo ako to je? Áno, myslím si, že že to bude fungovať, že je to, je to v dispozícii, zatiaľ je to v takom režime, ktorý by, ktorý by mal zabezpečiť tieto služby, veď denne ide z Demonovskej doliny 10, 10, možno 20 sanitiek, ktoré skončia v Mikuláši. A dúfam teda, že aj tieto turbulencie, nazvime to, medzi le Lekárskym odborovým zväzom a, a ministerstvom alebo lekárskou, kým stavom sa dostanú do normálu, pretože evidujem, že aj tak ako v iných nemocniciach, aj v Liptovskej nemocnice sú niektoré výpovede na stole, ale že sa to nejako vyrieši. Turisti sa často stretávajú v tých vysokých sezónach v lete a v zime s tým, že sú tam obrovské zápchy, keď sa chcú dostať z Mikuláša do Demenovskej doliny alebo do Bešeňovej. Ako sa tomu to dá zabrániť? Pretože evidentne tá kapacita a tie komunikácie nestiehajú už tej kapacite možno ani svahy, pretože aj tá úrazovosť išla dosť hore. Tak my zabezpečujeme do Demenovskej doliny pomerne intenzívne intenzívnu dopravu aj verejnú keď sa niekto nemusí spolahnúť na to, že ide hore do doliny autom, má k dispozícii skibusy, ktorí pravidelne 15 v 15 minútových intervaloch idú. Takže to je jedna možnosť, tá regionálna. Druhá vec je dostupnosť regionov mesta smerom od Žiliny napríklad, alebo od Bratislavy tak už sa to zlepšilo, cez donovali našťastie. Tam bol, po... Jeden čas bola aj Čertovica, aj donovali aj to Strečno. To bolo celé zlé. No. Dneska sú donovali už dobre, aj, to, aj tá Čertovica sa polepšila. Ja si len spomínam na rok viete, 2010 alebo 2011, keď uh, už sa očakávalo, že do dvoch, troch rokov bude tunel Višňovej k dispozícii ja som bol v roku 2010 osobne na v, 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 to je Hričovské podhradie, tá križovatka, kde sme stáli na tom moste, ktorý už smeroval do toho Višňového. No a potom prišla zmena vlády a vtedajší minister dopravy si pomýlil a, a, počty, kde avizoval, že je to príliš drahé, ale neuvedomil si, že... Tá cena, ktorá bola vtedy už vysúťažená, zahraniala aj 30-ročnú prevádzku, no. nielen samotnú výstavu, ale aj 30-ročnú prevádzku. Bol figel bol, To bol pán minister Figel, áno, žiaľ. A, a zrušil teda ten projekt, PP projekt, ktorý by mohol byť dáno hotový a boli by sme cez Žilinu prechádzali. Takto Žiliny by sa uľahčilo, turistom by sa uľahčilo. A to isté bolo pripravené, v roku 2010 sa začali robiť prípravné práce na, na spojení Turian s Hubovou, to už tiež mohlo byť hotové, sa tiež zrušilo. A za iný peniaz, bolo, že teraz je to 10 krát drahšie. A, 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 áno, za iný peniaz. No a našťastie na budúci rok budeme už môcť do konca budúceho roku, myslím, využívať obchvat Ružomberka a tunel Čebrať. Takže tam tie zápchy sú hrozné, to je niečo, niečo, niečo ťažké. Takže hádam, budeme mať trošku svetlo na konci tunela. Minimálne toho Čebrackého. Minister Ráš bol teraz súčasťou delegácie premiéra Fica v Číne, kde je Rokolaj s týmito spoločnosťami, ktoré budú diálnice a tunely. Tak uvidíme, že čo z toho vzíde. Ako je to s zahraničnými investormi vo vašom regióne? Viem, že ste nedávno otvárali fabriku strojarsko-textilného charakteru, ktorá zamestná 100 ľudí. Je záujem o Liptovský Mikuláš a neodradzuje možno investorov, že budú tie dane teraz vysoké? Áno, tak v Liptovskom Mikuláši, ale aj v Liptovskom hrádku napríklad je pomerne veľa investorov, ktorí pochádzajú zo zahraničia, či sú to už v drvárskom priemysle V, je, v píla. je píla. je Pila, ale aj elektrotechnický priemysel, je tam bývalý norský no, Tesla, no. a teraz je to nejaká, nejaký juho alebo tajvanský investor. A v Liptovskom Mikuláši je veľa e, zahraničných investícií, či je to už potravinársky priemysel, mliekáren, gelima, e, strojárne, e, sú tiež, myslím, belgické. A je tá fabrika, o ktorej ste hovorili, je e, nemecká, zo Švábska, z, z, od Stuttgartu. Sú to, sú to investory, ktorí vyrábajú e, stoličky a nejaké ďalšie e, strojárske zariadenia, ktoré, firma už asi 10 rokov funguje v Liptovskom Mikuláši, už získala stabilné miesto a teraz sa rozšírila o tú ďalšiu halu, ktorú sme otvárali asi pred mesiacom a zamestnáva ďalších 100 ľudí. A sú ďalšie strojárske fabriky, ktoré sa etablovali v Liptovskom Mikuláši v hnedej priemyselnej zóne. Takže my máme pomerne dobrú situáciu, či už sú to domáci podnikatelia v strojárskom a ďalších odvetviach alebo zahraniční alebo investori, že máme veľa malých a stredných podnikov, to znamená od tých 50 do tých 250, 300 ľudí. Najväčšia, najväčšia firma je, myslím, keď nepočítam pekáreň tak ten zahraničný, to je firma IKEA, predtým pred predtým Nový domov. Mm. E, to je tradícia zase nábytkárska, ktorú máme a tam je zamestnaných myslím viac než 500, 500 zamestnancov, takže je to dobré, že je to takto diverzifikované a teda sú ľudia, ktorí vlastne sú zamestnaní, sú šikovní a tí zamestnávateľi majú o to lepšiu pozíciu. Dosť populárne sú aj tieto farmy a mliekareň Liptov, si je v Mikuláši, ale potom je napríklad biofarma Východná Vážec, ktoré podporujú aj rozvoj turizmu? Áno, to je tiež veľmi zaujímavý fenomén, či už je to farma východná, alebo farma vážec biofarma, kde produkujú naozaj jedinečné zdravé, hlavne teda mliečne výrobky syry, ale aj meso. Východná má veľmi dobrý bylinný čaj, čajový program. Naozaj je to... Biotatri, áno. Biotatri, áno, presne. Sú ďalšie ďalšie celá Špastierska je známy takými rôznymi aktivitami, ale hlavne aj produkciou. To sa čo sa týka tých polnohospodárských, ale máme super pivovar v Liptovskom Mikuláši, ktorý vyrába jedinečné nealkoholické pivo. Ktoré, to pivo sa volá Nílio. Nílio, oni vyhrali teraz zlatú korunku. Aspoň tri, áno. Určite áno, pretože to je niečo na nerozoznanie od normálneho piva a pritom je to pivo, ktoré je nealkoholické. Som rád, že majú aj tendenciu rozširovať, pretože dopyt po, ich, po tomto produkte je mimoriadne veľký. Takže teším ma, že sa dosahujú takéto ďalšie úspechy. Mám informáciu, že ďalšia firma, ktorá sa zaoberá, je to zase francúzska firma, ktorá sa zaoberá výrobou nejakých plastových výrobkov, zase rozširuje, rozširuje sa o výstavbu ďalšej haly, takže to je, to je ten priemysel. A potom je mesto Liptovský Mikuláš sa medzi, že som stal veľmi silným obchodným centrom, kde sa vybudovali aj nové kapacity, nové obchodné domy, obchodné centra rôzneho charakteru a teda ľudia zo široko ďalekého okolia majú potom dôvod prísť do Liptovského Mikuláša a nakúpiť si aj no, niečo. Turisti tam, nie. tam nakupujú často, tam je to úplne preplnené, no. hlavne alkohol, keď sú nejakí no. českí turisti pivo, však tam, keď človek chodí okolo, tak tam je fakt, že na v tých no. nákupných centrách. A ste aj v kontakte s MH Investom, možno rokujete o nejakých ďalších investičných príležitostiach? Viete čo, musím povedať, že v tomto sme zatiaľ nie nejako aktívni. Možno sa budeme zaujímať o nejaké ďalšie veci, možno nejaké ďalšie atrakcie turistické by sa hodili snať, aby sme mohli vytvoriť ešte ďalší priestor pre početných návštevníkov, pretože Liptov je druhý najnavštevenejší región na Slovensku po Bratislave. Liptov robí turizmus aj pre Žilinský samozprávny kraj, ktorý sa tým pádom stáva akoby najlepším v rámci slovenských osímých krajov, ale je, je to vyslovene ďaká nám. My sa dlhodobo venujeme destinačnou manažmentu turistickému. Podarilo sa nám zjednotiť mnohé, mnohých poskytovateľov služieb, či už gastronomických alebo ubytovacích ešte ešte predtým, ako bol samotný zákon prijatý, tak možno je to dané aj tým, ale je to dané predovšetkým aj tým, že od pána Boha sme dostali podmienky, ktoré sa môžu takto využiť. Už na záver, pán Blcháč, teraz parlament budeme mať dva týždne prestávku, stretnete sa opäť, tuším, 26. Čo vás bude čakať na tej ďalšej schôdze? Tak jednak tie body, ktoré sa presunuli z tejto schôdze, ale to sú Väčšinou poslanecké návrhy, predovšetkým. Prvoradne prvá bude rozpočet verejnej správy a rozpočet všetkých tých inštitúcií, ktoré sú súčasťou štátneho rozpočtu. Mohol by som spomenúť či už Ministerstvo financí, Najvyšší kontrolný úrad, Eximbanka, sociálna poistenie je veľmi dôležitá. Takže toto budú hlavné témy, ktoré budú hýbať agendou v novembrov-decembrovej schôdze. Určite bude veľká diskusia. Budeme sa snažiť samozrejme podporiť alebo obhájiť alebo niečo ešte, možno sa dojde k nejakým zmenám, ak bude potrebné v rámci tých prerokovaní týchto rôznych rozpočtov a ešte, bude ešte rozhodované o druhom čítaní niektorých aj finančných zákonov, ktoré boli teraz v prvom čítaní a tá schôdza bude zasa veľmi zaujímavá a nie som si istý, či skončí tak, ako má. Ako má. Tak snad do veno skončí, čiže sa predpokladá, že bude trvať 2-3 týždne a skončí niekedy v polovici decembra? Áno, áno. Dúfajme, že teda ten týždeň predvánočný budeme mať už uh, trošku pokoja. Uh, ja by som si želal, aby, aby uh, ten, tá diskusia v tom, v tom pléne bola naozaj vecná, lebo niekedy sa mi zdá, že sa hľadajú negatívne veci. Tá opozícia síce má povinnosť aj právo kritizovať, ale, ale bolo by asi dobré, keby sme sa postupne dostali k nejakému módu, kde sa hľadajú riešenia a nie problémy. Pán Bokáš, ďakujem za rozhovor a prajem vám všetko dobré a pevné zdravie. Ja ďakujem za pozvanie a prajem aj vám všetko najlepšie. Ďakujem.